Tohtoročná medzinárodná automobilová súťaž Rally Tatry bola síce očosi skromnejšia než po iné roky. Na štarte sa zišlo iba 35 posádok, ale nechýbal jej náboj v očakávaní súboja jazdcov Matadoru Púchov a Stylexu Košice, z ktorého mal definitívne vzísť absolútny majster Slovenska v tejto sezóne. Rozhodnúť sa malo v doslova šprintérskom tempe. Posádky prešli 390 km, z toho 130 km v 11 rýchlostných skúškach za necelých 9 hodín. Štart, ako už tradične, bol v centre Popradu. Potom jediná divákom oficiálne prístupná rýchlostná skúška Svit Spišská Teplica. Zvyšok súťaže sa odohrával vo vojenských lesoch východne od Kežmarku. Púchovská posádka Chovanec Kuruz mala poslednú príležitosť obhájiť vlaňajší titul majstrov Slovenska. Siahali po ňom však aj Košičania Béreš s Kočím, čerstvo ovenčený skvelým tretím miestom z Barum Rally. A uspieť bez pochyby chcela aj talianska posádka Berti Sera na veľmi výkonnej Lanči Delta. Nemecká posádka Gastner Brock mala so štartovým číslom 1 nevďačnú úlohu na Mitsubishi Lancer skupiny N robiť vlastne akéhosi predjazdca najrýchlejším. Púchovčania mali vo svojom Forde konečne vytúžený nový motor. Od prvej rýchlostnej skúšky však najlepšie časy dosahovali Stylexáci Béreš s Kočím. Taliani Berti so Serom štartovali pod Tatrami už štvrtý raz, doteraz bez výraznejšieho úspechu. V tejto chvíli bola ešte Lanča Integrale luxemburskej posádky Hoffmann-Heinz nedotknutá krásavica. Po chvíľu ju však záchranné vozidlo muselo vyťahovať z priekopy. Našťastie v súťaži mohli pokračovať. Bratia Paľkovci mali už pred začiatkom tejto súťaže titul majstrov Slovenska v triede N nad 2000 kubických centimetrov zabezpečený, takže mohli ísť pokojne na krásu. Igor Suško si stihol po havárii v Žiline svoju sieru pekne opraviť, ale opäť sa kolízii nevyhol. Všimnite si brzdové svetlá púchovského eskorta pri vjazde do zákruty. Béreš v tej istej zákrute brzdiť nemusel. Lanča, ktorú v Tatrách pilotoval Berti, jazdila kedysi v súťažiach majstrovstiev sveta. Hoffmannova Lanča síce už nebola taká nepoškvrnená ako na prvom zábere, ale pokračovala v súťaži. Napriek zákazu si niektorí diváci cestu do vojenských lesov našli. Chlapci zo záchranného systému Slovakia mali tiež prácu. Gastnerovo Mitsubishi zostalo visieť niekoľko centimetrov od 30-metrovej priepasti. Na prejazde rovnakej zákruty si môžeme porovnať jednotlivé jazdecké štýly a rozdiely v pohone na jednu či dve nápravy. To bol Chovanec. A takto sa v zákrute správal Bérešov Nissan. Lanča Delta pripomína chrobáka, ktorý sa nedá prevrátiť. Rakúšan Stoll patril medzi favoritov, ale na jeho Audi Coupé mu vypovedalo poslušnosť turbo a auto stratilo paru. V týchto chvíľach už išli niektoré posádky spokojné s umiestnením na istotu so snahou neurobiť chybu. Ostatní však jazdili na doraz a o rôzne zaujímavé momenty nebola v tejto zákrute núdza. Na Škodovke 130 sa vyberá zákruta celkom iným štýlom. Blížil sa záver súťaže a bolo zrejmé, že matadorácky eskort je pomalší než jeho najväčší súperi. Stále to však bolo tretie miesto v medzinárodnej súťaži a druhé v hodnotení majstrovstiev Slovenska.
Iba v prvom z predchádzajúcich 25 ročníkov Rally Tatry zvíťazila slovenská posádka. Tentokrát to dokázali Béreš s Kočím. Taliani Berti so Serom sa pod Tatrami udomácňujú. Z roka na rok boli lepší, tentokrát druhý absolútne. Aj Nemec Valenwein je tradičným účastníkom Rally Tatry. Tentokrát priviezol svoje Mitsubishi Galant na 6. mieste absolútne. Súrodenci Paľkovci boli v absolútnom poradí štvrtí a dá sa povedať, že ich tohtoročný návrat do súťažného športu sa vydaril. Igor Suško so spolujazdcom Andrejom Gerecom obsadili v absolútnom hodnotení 9. miesto. V tejto chvíli to na trati vyzeralo ako na nezvyčajných pretekoch do vrchu s hromadným štartom. Je po všetkom dobojované. Niekto si odvážal z Popradu vavríny, niekto šrámy. Tak už to však v automobilových súťažiach chodí. Jozef, musíme ti blahoželať hneď k dvom prvenstvám, aj v Rally Tatry a aj k titulu majstra Slovenska. Takže najskôr k súťaži v Tatrách. Aké to bolo? No, bolo to pekné, náročné a veľmi rýchle. Až na jednu vec veľmi ma mrzelo, že proste boli málo diváci na rýchlostný skúšak. Lebo tie RZ-ky boli vo vojenských priestoroch a dosť problém bolo sa dostať pre divákov. Ale bolo to perfektné. Aké boli rýchlostné skúšky z pohľadu šoféra? No, strašne rýchle. Proste väčšine to bolo z kopca a strašne úzke cesty a také proste rýchle zatáčky. Bolo to dosť na srdce? Áno. Áno, práve by som povedal, že tentokrát to vôbec nebolo na motor, ale na srdce, na ruky, na spolujazca. V úkoncu pretekov si mal nejaké problémy s motorom. Čo to bolo? Tak ten komputer, čo riadi intercooler, proste chladenie intercooleru, tam sa strýka voda, tak zblbol a po rýchlostke proste naplnil motor s vodou, válce sa naplnili s vodou a jak sme vypli motor, už sme nemohli natočiť, takže sme museli vybrať sviečky a proste vystríkať tú vodu z toho. A ešte sme mali na poslednej rýchlostke, sa rozsýpal predný tlmič, takže po rýchlostke poslednej sme zdvihli auto a vypadlo kolo. Na puchovský tým sa v Tatrách prilepil riadny kus smoly. Jendro, ako to vlastne bolo na tretí? No, začalo to vlastne všetko už, dá sa povedať, začiatkom týždňa. Keď mi Stano telefonoval domov, že leží s teplotami 39,5 až do 40 sa to blížilo. Čiže bol vlastne ohrozený aj príchod sem na Rally Tatry. V stredu mi telefonoval, že eventuálne by sme to mohli skúsiť s tréningom, tak sme prišli vlastne až vo štvrtok po obede trénovať. A vlastne sme nestihli ani sa pripraviť tak na tú súťaž, ako by sa patrilo. A do toho vlastne sme odštartovali a už po prvej rýchlostke sme zistili, že vlastne vozidlo nám ide len na zadný náhon, čo už nám spôsobovalo dosť veľké problémy udržať sa na ceste v tých rýchlostiach. A to by ešte nebolo všetko, ale vlastne posledné dve rýchlostné skúšky ešte nám odišlo aj zadné pravé kolo, ktoré vlastne prestalo ťahať, takže vlastne do cieľa sme došli na jednom kolese a na jednom kole, ktoré nám ťahalo. No vlastne všetká smola sa dala tak dokopy. No. Tešili sme sa na túto súťaž a nevyšlo to, smola. Čo na to vedúci tímu? No, ako už hovoril, posilnil nás dosť taký čierny deň dnešný.
Ináč myslím si, že aj na tú smolu, že sme obsadili tretie miesto, čo nie je záhodou na takéto súťaže, na takomto obsadení súťaže. Na Slovensku sme obsadili vlastne druhé miesto. Horšie je to, že ušiel nám titul majstra Slovenska. Myslím si, že práve budeme sa musieť teraz viac sústrediť už na zbývajúce dve súťaže, ktoré ideme v Európskom rade, to na zónu a Mitropu už práve na budúci týždeň odkazáme na veľmi dôležitý pretek do rakúskeho Linca, kde sa ide Arbo rally a vlastne toto rally je započítané i do zóny, i do Mitropy, čiže tam by sme chceli obstáť a skúsiť potvrdiť tie prvé miesta v týchto súťažiach.